Čaute, vítam vás u nového videa, ako vidíte už je tam zimka a ide byť nová séria a tento diel bude o tom, ako si budú zariadovať dom a na zastávke vlakovej stanici, hej, sa stretnú dvaja a bude to dievča a chalan, hej. A dievča sa bude volať Alice a chalan Šimon. Takže už som povedala, čo zostane, takže môžeme začať príbeh. Tým sa ja dopracujem na zastávku. Tak. Vystupovať. Sa vám nestalo nič? Ďakujem. Nemáš za čo. Inak, ako sa voláš? Ja Šimon. Ty? Ja Alice. Ďakujem, že si ma zachránil a fakt za to ďakujem a pozývam ťa za to na večeru u mňa doma. Tak poď. Ďakujem, si moc milá. Alice zatiaľ bude bývať v tomto malinkom domčeku. Tu je maminka. Aj, asi mi neporiadoček. Takže takto, tuto dvaja budú akože variť. No, variť. Vítaj doma. Prepáč, že som taký neporiadok, ale my máme takú neporiadnu mačku Nisi, ktorá stále nám robí škodu a neporiadok. Tak je taký binec potom a nevšimaj si to proste. Jasné, veď poho. Chápem. A my máme takú doma mačku. Drzá je fakt. No poď. Aj, mami. Priniesla som... Pozvala som... kamoša na večeru, lebo mi zachránil, podržal ma, aby som nespadla a na mňa, keď som sa skoro pašmykla, tak mi zachránil tým pade, ako keby že živa. Tak som ho pozvala na večeru. No dobré, no čo už, my tiež ideme niekde het. Ak chcete, no tak kľudne môžete pozerať si taký potom film, hej. Takže ty chod zakúriť. Takže, ocinko, chod zakúriť do pece. Jasné. Nisi, veď zase kadíš nám do domčeka. A keď nám sem prišiel náš host, tak choď vonku. Áno, Nisi. Tak. No a ja vám semka idem umyť tanieriky a ty asi navaríš potom. Jasné, ja navarím, mama, veď už sa nerieš. Sa nestaraj do toho. Dobre, ja si beriem notebook. Toto dáme hec. Beriem notebook a ja si idem robiť, hej.
Jasné, v poho. Takže kde si idem robiť, keďže aby ma nevyrušovali tí dva, takže ja si idem do toho robiť na vecku. Otvorím si notebook a ideme písať. Dobre. Kľudne si sadni. Sadni si kľudne. Dobre. Stôl máme upravený. Koreničky a soleničky dáme tam. No a ideme uvariť nie, toto lebo musíme mať na dvoju. Urobíme si voľké očka. Ešte jedno vajíčko vyberiem. A posolíme ho dobre, áno. Tu vyberiem tanieriky a nech sa páči. Ďakujem. Dobrú chuť. Ďakujem. No poď si sadnúť už. Daj zoberiem, pokorením ti aj ja sebe troška. Aj posolíme. No dúfam, že ti bude chutiť. Je to moja obľúbená večera a keďže máme na tak ti dám toto, hej? Si dosť milá, fakt. Inak od začiatku, čo sme sa dneska stretli, mi tak pripomínáš moju bývalú frajerku. Nechcela by si byť so mňou? V pohode, kľudne, tak ja som si sama zmínila frajera. Ale nikdy sa mi to nepodarilo, tak poď do mojej izby. Toto je moja izba. Pekná. Nepozerá sa prosím na skrinu. Nevadí. Počkaj, že tam skrinu. To je moja izba, semka ja natáčam. Ako vidíš, hej, tu moja minisigra. Prosím, choď, proč? Nechcem. Choď. Inak vravím máme. Dobre. Vždy ma poslúchne na prvýkrát ináč, vieš. To tak robím ja, že ju ani nenapadne, vieš. No. Tak, kľudne sa usaď a kľudne ja môžem byť s tebou. Ja som si tak či tak zgýňala frajera, nikto nechcel byť so mňou byť, takže môžeš byť so mňou. A rozmýšľala som už aj nad domom, že aký budeme mať dom. No veď, kde by si chcel byť? Akože mne je to úprimne, že jedno. Kvôli tomu, lebo ja som si hľadal internát, ale kde som nenašiel, tak som išiel, bol som tam a nepríjmali ma, tak som išiel vlakom naspäť, vieš, ale kľudne môžeme, mám taký pekný dom, tak ak chceš, tak poďme si ho zariadiť, kúpme ho. OK. Krásna obhliadka toto môže byť. Tento dom je krásny.
Takže tento dom som aj predtým našiel. Takže keď teraz sme na obhliadke, tak môžem sa aj to povedať. No budeme, tak skúsme tento dom kúpiť. Páčil sa nám aj zvonka. Prišli sme na obhliadku a prišli sme sa aj pýtať o sumu. Že koľko to všetko bude stáť tento dom. No tento dom... Hej, dobre som. No tento dom bude stáť 250 000 eur. Je to fakt pekný domček, nemusíte sa ničoho báť, nič nie je pokazené. Zariadiť sa ho budete môcť sami. Ešte je holodom, všetko bude pripravené až potom. Takže poďte za mňou. Tuto by mala byť obývačka, hej, ak by ste chceli. Tuto kuchyňa spojená s obývačkou, paráda. A tuto máte terasu, tam si môžete hocičo dať aj stoličky, aj toto. To si môžete potom doplniť. A hore proste izby, ak jedna kúpeľka, hej. Super, je to tam vyriešené a myslím si, že je tam všetko v pohode. A to je všetko, takže za toto všetko budete môcť mať ten domček. Takže ja som vám rád pomohol a môžete si užiť ešte chvíľku. Ďakujeme, dovidenia. No, Elis, ideme ho zariadiť. Takže najskôr farby. No, jasne, hej, že farby. Podlahu budeme mať akú? No, stačí asi taká hnedá. A proste chcem mať dom také krémovej od mala, takže krémový, hej? Tak nebude variť. No a... Čo tak najviac zaujíma na tomto dome? V podstate mňa všetko zaujíma, všetko je som krásne urobené, hej? Nič, že je to hnusné ani takto. Je to krásne robené tento domček, takže v podstate by sme mohli sa zaujímať aj nasťahovať, keď bude hneď urobený domček. A v tomto prípade, že som ťa stretla, tak si mi úplne zmenil život. A premýšľala som aj nad tým, že či by ťa niečo náhodou nezaujímalo o tomto. Ja neviem, ja sa ti to bojím povedať. Strašne sa ti to bojím povedať, neviem, či sa mi nebudeš smieť a tak. Strašne sa ti to bojím povedať, tak radšej asi ani nepoviem. To je ja sa nehnevám. Ale ja myslím, že smiať nebol čosi. OK, no... Či by ti nevadilo, keby budeme mať psíka? Čo si, toto si sa mi bála povedať. Ja mám psa aj doma. No, moji rodičia majú psa. Aha, tak to je super inak. Tak ti nebude vadiť, keď budem mať psa. Však nie. Prečo by mi malo vadiť? Neboj. Mne nič skoro nevadí. A neboj sa, tak ja mám aj v podstate všetko rád, takže sa ty nemusíš vôbec báť. Neviem, na čo sa všetci nebojíte, akože fakt, ale neviem, fakt. To nevadí. No, poďme si naskôr zariadiť túto vchod, aby sme mali pre návštevu, keď možno príde. Dajme sem toto, jasné, hej, že inej farby, aby sa nám to hodilo do našho štýlu. Dáme to takej do krémučkovej. A nie, dáme túto krásnu farbičku. Poďte tak môžeme mať takýto biely a
Toto môžeme mať v podstate aj takéto, ale aby sa nám to proste hodilo do štýlu. Toto si môžeme dať tam. Vešiak dáme asi najmä tu. Hej, dáme ho tiež takej farby, aby sa nám všetko zladilo. Inak nevadilo, neprekážalo by ti, že by sme už, že by som ťa volala, no veď proste, Šimik. Nevadilo by ti asi, no veď keďže ty si chcel, aby som bola s tebou, takže by ti asi neprekážalo, keby, nejdem ti to ani vravieť. Môžeš sa nesmieť, a ja nemám to tak, keď sa mi ľudia smejú. Bo keď som bola menšia, tak sa mi dennodenne smiali ľudia. Nemala som to rada. Takže, prezováreň máme. Ideme si robiť kuchyňku, aby sme už mohli variť. Takže kuchynka bude tiež taká lady. Neskôr toto presunieme tu. Je to také krajšie, teraz sa, hej, hlavničku tu dáme ako poslednú. A teraz, keďže už máme semka taký pekný nábytoček, dáme toto. Rúru dáme sem. Musí to byť tak pekne zariadené. Nie, rúru dáme semka. A keďže máme všetko do takého štýlu, neviem akého, hej. Takže všetko... Nie, toto dáme tu na. Umývadlo dáme sem, tam bude chôž medzi tým. Alebo toto. Potom dáme skrinky. Poličky, dáme ktorú poličku? Asi túto. A keďže ja strašne rada varím. Ale prečo to tam nechce dať? No. Hej, tak to tam budem. Všetko dizajn premeníme až potom. Dáme si tam ešte toto. A umývadlo máme, všetko máme. OK. A ešte tu môžeme dať lampičku. To je všetko parádne vybavené. Ešte dáme semka poličku, hej, toto semka. No, ideme urobiť jedálny. A nie, toto nedáme tu. Tam bude stolíček. Keďže ešte dieťa nemáme. Ideme mať, či by si ty chcela plánovať dieťa. Ale asi to už sem aj dáme. 4 stoličočky, hej. No. Chcela som, že by sme tam dali aj ten taký barový stolík, ale asi barový stolík tam ani nedáme. Neviem, či by sa to tam hodilo a tak. Ideme vybaviť si kuchyňu. Kuchyňa bude tiež v takom hnedom štýle. A všetko bude v takom modernom štýle hlavne. Nechcem mať taký starožitný štýl. Nepáči sa mi moc starodávny štýl, takže myslím si, že ani tebe by sa nepáčil taký starožitný a mám rada, keď si tak prerábam svoj vlastný domček a dobre, že sme ho aj kúpili, lebo už bol skoro posledný. Ešte toto a máme skoro hotovú kuchyňu.
Ja sa moc teším z tejto kuchyne inak. Asi všetci by sa tešili z svojej vlastnej robenej kuchyne. Neviem, kto by sa netešil, hej. No a jedálne máme hotovú. Ideme robiť obývačku krásnu. Dáme si sem krásny gaučík, ktorý bude otočený na televízii. Krásne sedadielko. A potom pôjdeme ešte na nákup. Takže na nákupe kúpime stolík. Pôjdeme za chvíľu na nákup. Kúpime také somariny, jasné, že? A obývačka asi bude teraz na začiatok všetko, lebo pôjdeme ešte na nákup. Ideme hore do izby. Takže máme sem tam nádherný vrch. Aj keď je moc tmavý, ale mi to neprekáža. Moc tmavý je, ale ja si to prerobím všetko. Jasné, že ja problém s tým nemám ani. Ja milujem prerábanie, takže pri mňa je to OK. Neviem, kto by nemal rád prerábanie svojho vlastného domu. Ja to milujem. Semka dáme takúto stenu, tak bude mať možno to bude chlapec herňu, alebo čo. Počítač tam bude mať určite. Semka bude spálňa, naša nádherná spálnička. Tak vám poviem, že ja milujem prerábanie svojej vlastnej izby. Takže neviem, kto by nemal rád prerábanie. Semka bude možno kúpeľka. Ale asi istotné, že bude. A semka bude detská izbička. Semka bude nášho chlapčeka alebo dievčatka. Stenu necháme, ale semka prerobíme. Semka dáme takú svetlejšiu zárubňu. Ja to milujem. OK, dúfam, že budem mať svietničku rada. Takže, my máme už vršok tiež tak isto podobne hotový. A ideme na nákupy teraz. Ideme si parádne na parádny nákup. Pokúpujeme nejaké somariny, ale hlavne si kúpime niečo do takú postielku, ale hlavne také veci do kuchyne, do obývačky hlavne a do našej spálne, takisto. Tak, ideme na nákup. Šimik, zober prosím tento veľký somársky stroj a kúpime asi misku na ovocie, jasné, že neviem, čo to nejdeme kupovať. Nemusíme každú somarinu kúpiť, hej, aby to bolo tebe jasné. Hlavne kúpime niečo potrebné. Aby nám tu sedelo všetko, kúpime 2 takéto vankúšiky. A kúpime si aj túto krásnu vázu, hej. Aj kúpime si nádhernú vázu a teraz ideme doplnky do kuchyne. Keďže doplnky do kuchyne máme všetko semka, tam sú aj stoličky. Jasné, že poháre. Poháre nesmú chýbať, zoberieme jeden malý, takéto poháre. Každý pohár sa nám bude treba zísť. Takéto šampáňa si zoberieme. Asi zoberieme 4 pre istotu, hádam. Nám nič neuškodí, keď zaplatíme pár euríčok. Dobre. Všetko máme. Ideme tu.
Semka máme ďalšiu polovicu. Berieme šaločky na kávičku, samozrejme, ako vždy, a tento raz kúpime iné. Zoberieme radšej všetky pre istotu. Šalot na kávu. Není nikdy dosť. Ideme do tejto strany. A neviem, akú ideme kúpiť poličku, ale samozrejme, že kúpime toto na mliečko, aby sme vedeli koľko milimetrov a toľko. Zoberieme ešte dva takéto väčšie poháriky na vodičku a tak. Zoberieme dva hrnce, aby sme mali s čím variť, hádam. Zoberieme jednu túto vec, neviem, ako sa to volá. Dobre, ideme ďalej. Dobre, ideme naspäť. A toto som zabudol, toto si kúpime na riad. Soleničky, koreničky, milujeme. To by nemal rád. Dobre, ideme na druhú stranu. Takže berieme tieto zelené taniere a tieto taniere. Potom berieme 3 neviem koľko myštiček tam bolo vlastne. A tieto myštičky. Poháre máme, pohára nám viac netreba. Zoberieme si uteráky. Ale tento koberec ja nechci. Ale neviem, ktorý koberec si kúpime, akože toto ma fakt nemá. Ideme toto dať semka, nech nám to zoberie sa domov. Parádne sa nám to tam odvezie autíčkom, brm. Parádne, nemusíme tu niesť v ručičkách. A pokračujeme ďalej, jasné, že neprestávame s nákupom. Kto by chcel prestať s nákupom? Berieme asi tento koberček, tento je krajší. Ja oranžové koberčeky neznášam, takže preto. Bože, kde zastrčíš, Šimón? Dobre, poď. Na tej strane už boli, poď ideme hore. Takže super. Kúpime ešte detská izbička, pekné. Ježín, to všetko. Ja sa tak teším na svoje dieťatko. Nesmrteľne. Dobre, poď ideme semka dole vyskúšať. Aj keď tam neviem, čo počakaj. Ale dobre. Aj veď poď. Nečakaj tam dlho. Zoberieme ešte tento budík pre nás do spálne. A neviem ešte čo. Ešte z postiel sme zabudli. Takže my si akože z postiel kúpime asi túto, jasné, že iná posteľ neexistuje, okrem tejto, toto je pohodlná, tvrdá. A milujem tvrdé postele, takže preto tvrdá. OK, ideme hore, aby sme si možno kúpili aj niečo
pre bábo. Neutekajme. Takže, tuto máme izbičky. Děcka, ježi. Ja milujem děcka. Ja milujem deti. A tuto pre staršiu. Tak zoberme tieto hodiny. Tie sú aj pre chlapca, aj pre deti. Ale najskôr ideme do detského oddelenia, lebo nebude dieťa hneď veľké, to pôjdeme na druhý nákup, jasné, že? Zlaté plišáčiky, takže kupujeme jedného, kupujeme toto, jasné, že to, kupujeme tohto macka, neviem, či to bude určite chlapec, potom to kúpime. No a keďže naše dieťa bude mať určite rado zvieratá, tak kúpime aj také izby pre bábo, no izby somarínky. To postielku, no akú postielku ideme vybrať pre bábiku? Našu krásnu bábiku. S úmožným priestorom alebo bez úmožného priestoru? Ktorá má lepšie toto? Podľa mňa to bude jedno. A zoberme túto. A tento bok na hračky. Plišáky, lebo tých plišákov tam bude určite 1000. Osvetlenie asi žiadne nebude treba, ale kúpime toto. Tú somarinu na uspanie decka. Poď ideme sem. Aha, toto je taká dinosaurová lampička. No a my neviem, či budeme podporovať dinosaury, ale náš si určite aj, ak bude, prosím. Chlapci vždy majú radi dinosaury, takže bez problémov. A ideme ešte semka do oddelenia starších detí. Takže ja si semka idem vybrať takú skrinku alebo poličku. A tuto ešte budem mať macka, zoberme macika, pacika. Poďme, tatino. No, budúci tatino. Berieme skrinku do našej spálne, ale zoberieme ešte druhú skrinku, a to do detskej. Nech tam bude mať aspoň takú skrinku. Čakám, čo tam. A zoberieme určite ešte toto určite. A kúpime a neviem čo, to ešte potom prídeme na nákup. Zatiaľ všetko z tohto nákupu ideme to podávanie na to pekne pobere domov. Podľa mňa sme kúpili dobré veci. Fakt. Stručné. A my ideme domkov do našeho krásneho baráka. Krásneho bývalého domčeka, kde sa nasťahujeme maximálne za pol mesiaca. No samozrejme, že ešte nebude hotový. Už nám to prišlo do nášho domu, na našu adresu, ako vidíte, pozrite, hej. Naša geniálna krabica, takže všetko tam by malo byť. Bereme to a ideme. Heď. Tahet. Do nášho bývalého krásneho domčeka. Náš krásny domeček. Ideme všetko pozariadovať, takže do kúpeľky, jasné, že sme ešte nič nekúpili a ani možno ani nekúpime. Najskôr ideme do detskej izbičky, lebo na detskej izbičke nám fakt záleží najviac. Tuto
vec dáme sem, ktorá bude krásnej krémovikovej farbičky, aby sa nič nestalo. Samozrejme, že tento var sa dá vrátiť. Ak sa poškodí, vieme ho dať opraviť, kúpiť si nový. Tento krásny koberček tu prestrieme, zatiaľ bude oranžový. A toto je do spálne našej. Naša spálňa bude tu. Jasné, že všetko krémikové musí byť. A dáme obličku takú vonku, že zelenšie, perina zelená, jasné, že keď niečo nebude a toto skriňa. OK, takže máme poličky. Ďalšia skriňa, a toto už do spálne. Do spálne možno bude lepšia skriňa než v detskej. A v detskej ani tak moc skriňu podľa mňa netreba. Akože deti budú mať jasné, že tam oblečenie aj, ale dospelíme si podľa mňa viacej treba aj darčeky a tak. A tu naša zlatá posieločka. Krémová, jasné, že. Ja milujem krémovú farbu, to do mňa nič nečakajte. A tuto máme hračkočku. A toto asi už bude, a nie. Ja neviem, čo tam vlastne je do detskej izby ešte. Ja neviem ani, čo sme vlastne tu pobrali všetko. Ale jasné, že také ešte vecičky. Takže krásne semka dáme macíka. A potom všetky plišáky ideme vyložiť teraz. A potom to pekne, krásne podávame do tej krabičky na plišákov. Si krásne takto rozpreserieme, to bude takto pri okienku bývať. A dáme tam ešte jednu guličku. A toto všetko zase dole. Ježinkové, zase to tam vracať. Takže ja neviem, na čo som toto robila, ale dobre. Dneska sme mohli ísť dole, až potom hore. Však je to pravda. Dobre. Toto dáme a rozprestrieme do spálne. Nie, to bolo do obývačky. Bože, ja som sprostá, či čo? Dobre. Takže dáme to tam. To beriem, ideme dolu. Najskôr tieto somarinkové plišačiky. Tam podávame, akože jasné, že nie sú somarské, ale čo som sa povedať. Na to dneska fakt štve. Neexistuje nič iné. Celý deň mám pokaštaný, takže ma to štve. Ideme to pekne podávať do kuchyne. Tatko, ty to poukladáš, hej? Lebo mne sa nechce. Takže toto dáme jasné, že do kuchyne, kde by to asi býva, prečo ideš do obývačky s tým. Fakt nerozumiem. Nechápem. A tu na krásne bude, toto bude na stole. A ideme tanieriky ukladať, moja obľúbená činnosť. Takže, tieto krásne poháre na víno, na šampáňa, si poukladáme sem. Mne to nebude vadiť, keď tam bude trčať trošku. Solničky a koreničky to potom poukladáme. Tieto poháre trošku linka väčšie. A semka máme myštičky, hurá! A myštičky krásne takto poukladáme na seba. Dobre, tuto máme ďalšie myštičky a také menšie na krupicovú kašičku našu. Je toto ešte do obývačky. Krásna vám kupka.
Takže koncertná klubka tam podávame. Keďže som už po nákupe, tak to tam treba aj poukladať. Takže ja dosť rada ukladám somariny. Ale v realite je to strach a hrôza. Preto to ešte hore do izby dáme. Tuto šálky. Ďalší budík. Tam ďalšia myštička. 5-krát asi takú istú, ale dobre. Tuto už konečne ďalšie taniere poukladáme. Takže krabička nám zmizla. Uteráčiky krásne zobereme. A ešte semka toto poukladá, takže robota sa mi neskončila. Iba začala. Niektorí povedali, že iba začala. A niektorí už skončila. Ale mne sa iba začala. Ja toto máme koreničku, ale nie solničku. Nie, koreničku. Fakt, bože, vidíte, ja už sa mýlim z tohto. Ja na psychiku pôjdem z toho. A vázičku potom dáme do bývačky. A ideme ešte dať semka aj ten. Má byť iná farba, nie je dobré. Ideme toto urobiť ešte. Aha, tento tu bol, takže tento pôjde naspäť do spálničky, hej, aby sme sa nepomýlili. Tento bol semka kedysi. Pôjde sem tento zas. A táto lampa tiež pôjde niekde. Tá pôjde tiež hore. A dáme sem takúto krásnu lampu. Dáme sem ešte tieto pocedáky krásne. Či čo sú to? Kytička. Do spálne podľa mňa nič nebude treba. A do kúpeľky, parádna aj kúpeľka vybavená už. A do kuchyne nič netreba nám dať. Ideme, potrebujem aj telku. Bez telky my neprežijeme, samozrejme. Telku treba. Semka telka není. To čo je? Semka telka není. Dúfam, že semka bude aspoň telka. No, teda tu sme mali aj mať telku, ale ja som nechcela tú telku, ja chcem krásnu televíziu. A semka pre staršiu. Ak vôbec budeme mať dievča. Ak bude dievča, tak sem. Ale ak bude chlapček, tak v žiadnom prípade nedáme to. Aj vankúše sa máme. A tie vankúše tam nejdem dávať, to mi bude kričať. Dáme tam túto televíziu. Takže, bože môj, klavír tam jasné, že nedáme, klavír nechcem ani doma. Nechcem ho doma. Dobre, ideme sa kuk pozrieť, či budeme mať telku vlastne. Nie telku, toto. Vlastne toto dáme. Nič iné nám nebýva. Takže, za chvíľku sa končí videjko. Takže dúfam,
že sa vám videjko páčilo. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a hlavne niečo mi napíšte do komentáru. Čaute. A na budúce video sa tešte, budeme pokračovať v tomto istom, ale už za chvíľku je otehotne, takže čaute.